Ahoj, chcem ti len pripomenúť, že tvoja vnútorná sila sa rodí z tej bolesti. Že tá vnútorná sila sa rodí z toho strachu. A že tá vnútorná sila je tvoja zbraň. Tá vnútorná sila je tu. Tá vnútorná sila je to, že sa aj napriek tomu, že sa niečoho alebo niekoho bojíš, že sa postavíš sám za seba. A že sa vydáš tou cestou, ktorou chceš ísť. Aj napriek rôznym nástrahám. Vieš, a ten, kto ti mal, alebo kto ti mal prísť do cesty, ti vždy aj prišiel. Každý ti odovzdal skúsenosť, každý ti odovzdal niečo, s čím si sa posunul ďalej. A ak si myslíš, že stagnuješ, alebo ak si myslíš, že si není tam, kde by si mal byť, tak to je všetko ilúzia. Každý jeden je presne tam, kde má byť. Vieš, vyskúšala som veľmi veľa techník, vyskúšala som veľmi veľa dezinformácií, informácií. Vlastne skoro 10-11 rokov sa zaoberám vnútorným bytím, skúmam rôzne otázky a musím ti povedať, že najlepší učiteľ je a vždy bude život. Aj napriek tomu, že tá realita je taká, aká je, dajme tomu, že nie je presne chcená, tak to neznamená, že sa nedostávaš alebo nejdeš tam, kam smeruješ. Pretože aj keď ideš na autobusovú zástavku, alebo na vlak, alebo na lietadlo a náhodou sa niečo stane, tak vždy sa nájde cesta, vždy sa nájde iný prostriedok, ako sa dostaneš tam, kam cestuješ. Vieš, je to ako s GPS-kom. Aj to GPS-ko niekedy stratí signál. A taktiež to GPS-ko ti ukazuje rôzne cesty. Snaží sa ti ukázať tú najrýchlejšiu, najkratšiu, ale to neznamená, že sa nedostaneš do cieľa. Vieš, a tie dezinformácie sú všade a to je len kvôli tomu. Lebo každý má svoju pravdu. Tomu sa hovorí, že akceptujem jeho názor, jeho pravdu, ale budem sa riadiť tou mojou. A ak stále dúfaš, prestupuješ z jednej nohy na druhú, nie si istý, istá, to je OK. Všetko je OK. Všetko je OK a v poriadku, prečo sa ty rozhodneš. A výčitky? Že si to mal urobiť skôr? Alebo mala urobiť skôr? To vyhod z hlavy. Čo je najdôležitejšie? Si ty a tvoj vnútorný pokoj.